Wow, ale to sama pavučina. No ukáž. Ukáž, kámo. Máme autíčko, pristaneme tam. Autíčku. Prečo máš ty brokovnicu? Ako sa si zvyknú na toto ovládanie tejto myšky, to bude zaujímavé. To si zeber, toto si zeber. Ovláda dáme, ale sa nehybe. Bože, toto ovládanie. Je po ňom, je to moje. Daj sem všetko, mi to daj. Ó, zlato. Ty z... Od chrbta a špinavo. Ty kokso. To bola jaká špinavosť od neho, videli ste to? To bola špinavosť, to sa mi nelúbilo vôbec. No tak ale, prečo musím čakať? Čím sa potvrdzuje? Haló? Ja ste mi zori? Konečne, chcem tam nastaviť myšku, aby to nerobilo borda. Dodal som na frak hneď v prvej hre. Dávaj, kde ideme? Do parku. Počkaj, čo som chcel nastaviť myšku. No a poď. Ja si mi stávam tým kolotočárom. No poďme, poďme, poďme. No počkaj, ale ja mám len čakáň a ja budem mať voľakú pušku. Oho, voľaký, oho. Daj sem. Moje nini. Ukážte, mám vás nábojom. Že má jednotku. Čo mi to svíti? Uľaký džús. Džús! Aha, tam bol ten medveď, toho som strieľal aj včera. Môžem ťa zastreliť? Bože, toto ovládanie tej myšky, ty kokso. Daj druhú! Poď sem! Ty kokso! Ja som možno jaký mám tak tejto hre. Nevadí. Ako ľúbi sa mi tá hra, lenže keby ju vím hrať. Pozri, ak to kope. Poď sem. Poď sem, neboj sa. Necúvaj. Robíš mi to ťažším, než to je. Poď sem, ty si ma zekáčom. Tak, do vody, super. Jo, aj to ešte nebol hlavný zápas, dobre.
A čo to pozbírame? Všetko, čo sa dá? A, konečne. Konečne nejaké vzrúšo. Ako ľúbi sa mi tá hra, ale tam je... Neviem, či to je v ostatných hrách tá na hovno točené, alebo... Dáš hore, pohľad dole. Keď dáš dole, pohľad hore. To je... Neboj sa, pani tak, sa vyhod to. To čo je? Jaj, to sú hráči, okej. Okay. Tak a na čo som si potom zbíral oné? Zbrane, keď ich teraz nemám, oni musia hľadať znova. Ideme do domu, tam vždycky volá čo nájdem. Á, máme volá čo? Dostaneme. Každé sem to tam. 35 nábojov, to prečo tak málo? Stávaš? Je môj! Daj sem. Máme ostreľovačku. Tak ale Ivaj! Máme juice. Wow, to čo je? Ty kokso! Už som sa videl, že sa rozplácnem. Jaká pekná kvetinka. A to čo je, domček? Wow. Ukáž. Je takto sa dáva o nelečení. Aha. No počkaj, ale chce to nejaký zbraň. Vláku normálnu, ale. Poď sem. Super. Jaj, nevadí, naučíme sa to. Tak... Kde si koľko mám oných? Nemám veľa. Netrafíš, netrafíš, netrafíš. To je strelnica, ale tak. Kde si t***? Nemám už nič. Nechytíš ma, nechytíš, nechytíš, nechytíš ma, nechytíš ma, ja potrebujem voláke zbraní, kamo, tak teraz daj bacha, áno, daj mi pokoj. Počkaj, toto teraz nepotrebujem, došlo by sa mi. Čo tu máme? Toto, ukáž. Kde si? Bože, toto ovládaní! Wow, čo to tu máme? Poď sa teraz hrať, kámo. Poď sa teraz hrať. Na, tam máš! Toto si chcel? Áno? To si chcel? Hej, vyšiel si po mňa, to si chcel, áno? Takto, kámo, víš, čo môžeš. Pomeď, ďalší, haló, ďalší. No, ani ma to začalo baviť, ty koso, Fortnite. No, asi si to dáme s fanúšikmi. Bola kedy, na čo je toto? Neviem. A čo je toto? To sa dá zastreliť? Dá sa to zastreliť, z toho loot? Kokso, to je jaká paráda, daj sem maso, chales.
Ečko, zec. A vieš, čo sú... Ale teraz potrebujem náboje. Počkaj, čo máme na štít? Toto mi dá štít voláky? No ako? Moc mi to nedalo, ale... Aha, tam je zbraň. Idem si pre ňu. No poď. Haló, je tu ešte volado? Ja si idem zastrieľať. Hej! Wowa. Počkaj, ale... Snajperku nestiem, snajperku už mám. Nepotrebujem snajperku teraz. Dvoje, kde vlastne? Jako tu hrám sám, alebo? O, náboje. Pištol. Nepotrebujeme. Žena je si zvyknú na to ovládanie s tú myšku. Ale tak to je jedno, ma to začalo baviť. Shotgun. Hello, mama. Haló. Run, mám utekať? Prečo mám utekať? To ma zabije, ale tá burka, alebo či jak? Kde mám utekať? Bože, to ovládanie, jak zmením myšku? Napíšte mi to do komentáru, prosím vás. No počkaj. Burka je tu a ja musím ísť kde? Je tu ovládne mapa, kde by sa to dalo? Alebo ja tomu nechápem. Počkaj, tam mám voľaké okenečko, kde musím ísť na tej mape. Počkaj, ale zase tá orientačná tabula, nie? A tu je ako čo? Wow. Aha, počkaj, tam to bola onú šipečku mi to ukazuje. Ty kokso, jaké macák tam bol. To teraz nepotrebujem, ale tak kde mám ísť? Tam mi písalo, že zostane voku burky, ale ja s tým štrilať sa bez burky. Bože, to je taká nuda, keď tu nikto není, to ma tak nebaví. New Storm Circle, no, pekne. Ale vieš, čo tu by ja... Ale to žiadny hráči sú není. No som len ja. To je ako čo bolo? Toto sa ma nepochopil, čo sa stalo teraz? Nevadí. Ja postupne na to dojdem. Ja omlúvam sa za môj gameplay dneska, ale to je prvý raz, čo hrám takto dlho normálne, lebo inakedy tá hra normálne blbla. Tak ale... Ja ste malé hrať už. Čo má stlačiť? No tak. Celkom zaujímavá hra, keď je to hra možno pre decká, ale tak... Na budúce možno vyskúšam i Call of Duty, aj to mám. Alebo potom, ja moja obľúbená hra je Left 4 Dead, aj tam sa hra, dá hrať múťak. A tam štrílate zombíkov, to sa mi celkom ľúbilo, tiež. No poď, tu si zebereme, čo si zebereme. Toto všetko zebereme, všetko. Všetky zbranie, náboje, všetko. Ale tak ber ty zbranie. Parádička, tam je celkom ľúbi toto. Pestučam, kde ideme? Do mesta. Dávaj. A bolo voľaké mesto, a som mohol skočiť.
A ten typek tam letí. Je to chcel budem naháňať. Nie na ostrov. O toho sa nedostane, bo do tejto budovy to môže byť zaujímavé. To čo je, vrabec? Kámo, vypadni odtál. No áno, ja tam pôjdem a ty ma odstrelíš. Ne. Tuto, takto môj. A tuto to zapikuj. Pekné, a nakerel svatého som zbíral tie zbranie, keď ich zas nemám. Dobrý slide. To mi je na čo? Stan. Na čo mi je stan? To je ako ja to neplánujem stanovať. Aj tie mi voláku búchačku do ruky, aj toto, a búchačka konečne. Koľko máme nábojov? Wow. Diskogula. No, diskogulu sme nesceli, ale... čo je toto? Beníška. Opa. Daj mi voláčo. Paráda, gulomet. Čo tam voláčo hore bola? Čo si to tam vyskáčeme? No tady to asi nie. Ale kde je ten maník? Jako ono to tu aj ukazuje voláčo, že počkaj. Čo je toto? Aha, mi to dalo štít. Počkaj, si to sa bude asi lepšie strieľať. Tak ale kde si išol? Ja sa nemusíš bať. Ja to tu nebudem naháňať. To je taká nuda, tu musíš naháňať ľudí. Ďalšia zbraň. Kde si? To čo bolo? To je ako, prečo tu skáčeš ako opičák? Haló? Je tu volado? Alebo tu budem behať sám jak... Čo je lepšie? Ja mám si toto. Náboje, dobre. Ďalšie náboje. Potrebujem teraz. Bože, to je nuda. To je ako on buchol? Prečo si buchol? To nestiem. Tam vo hore. Ty kokso, nakazená myš. Dobre, takže zatiaľ 20 minútový gameplay by bolo stačilo. Napíšte mi do komentára, prosím vás, jak nastavím myšku. Lebo ma tá myška vážne štve. Takže díky, že si sledoval video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.